Ako sme vás už informovali, v piatok 3. januára zvolal splnomocnenec vlády pre rómske komunity Abel Ravas do obce Toporce v okrese Kežmarok pracovné stretnutie. Viac ako 70 rómskych starostov z celej krajiny, občianskych aktivistov, terénnych pracovníkov a zástupcov štátnej správy sa stretlo, aby sa vyjadrili k udalostiam vo Vašci a Rýchnave z konca minulého roka. K udalostiam samotným a aj k ich zneužívaniu extrémistami a aj politikmi. Musím to povedať, že prekáža mi na tejto veci všeličo. Prekáža mi, že sa stali takéto incidenty, ktoré sú absolútne neakceptovateľné, či Vážec alebo Rýchnava. Prekáža mi, že potom to zneužívali extrémisti. Prekáža mi aj to, že keď sa z toho vytlúka politický kapitál, nejaké pseudoriešenia, keď sú ponúknuté. Sú to obce, kam naozaj nikto veľmi zo štátnej správy, z politických strán nechodí. Teraz pred voľbami zrazu ich našli. V Rýchnave sme s kolegami niekoľkokrát boli, mám tam aj veľmi smutné, aj také pozitívnejšie spomienky. Je to obec, kde potrebujeme makať, nič iné. A teraz to nevyriešime za 2 mesiace, samozrejme. A to, že tam budeme hliadkovať, to, že tam budeme robiť show pre miestnych obyvateľov, nikomu to nepomôže. Účastníci pracovného stretnutia budú iniciovať viacero krokov a opatrení, aby si na poľutovania hodných incidentov neprihrievali politické polievočky nielen extrémisti, ale ani ďalšie politické strany. Pripravíme deklaráciu, kde obce môžu deklarovať, starostovia, primátori, keď chcú, že naozaj nechcú, aby nejaké občianske združenia sa hrali na vojakov a hliadkovali v ich osadách. Nikto ich tam nechce. Nenašli sme jedného starostu, ktorý by povedal, že by súhlasil s tým, aby boli v ich obciach, v ich osadách takéto v princípe neziskové organizácie. Nenašli sme jedného človeka, ktorý by povedal, že áno, v Rýchnave ich zavolali, do Janovec ich zavolali. Toto sa nestalo. Nechceme, aby sa hrali ľudia na vojakov a potom stupňovali napätie. Na pracovnom stretnutí v Toporci rezonovalo aj to, že treba ešte viac aktívniť a aj kompetenčne a legislatívne podporiť projekt miestnych občianskych poriadkových služieb. Tie sú dnes aktívne až v 250 obciach na celom Slovensku a tvoria ich najmä miestni Rómovia. Aktívne pôsobia práve pri znižovaní napätia v lokalitách s rómskym obyvateľstvom. Piatočné rokovanie v Toporci, ktoré zvolal splnomocnenec vlády pre rómske komunity Abel Ravas, nebolo iba pracovné a deklaratívne. Chcem vyvolať stretnutie s ministerkou Sakovou, veď síce sme obaja na ministerstve vnútra, chcem ju informovať o tom, že čo odznelo na tomto stretnutí, boli aj nejaké veľmi konkrétne požiadavky na ňu. Tiež vyvolám stretnutie s pánom policajným prezidentom Lučanským, opäť tam boli rôzne veľmi konkrétne návrhy, napríklad štipendijný program pre mladých Rómov, aby mohli byť v policajnom zbore vo väčšom počte. No a tiež som vyčlenil z mojej dotačnej schémy sumu 50 000 eur na projekty, ktoré pomáhajú riešiť situáciu práve v týchto obciach, aby sme vedeli trošku dať aj finančnú podporu pre veci, ktoré môžu byť zaujímavé.